Ale strata lopty. Na hranici brankoviska teraz dokázali Košičania zapracovať úspešne. Následne Guzi už v posede chcel prihrať spolu. Ale nestane sa tak. Šejbal dokázal vykryť túto strelu a Vládzelec. Aj keď samozrejme zo spomenutých napríklad aj Jašaj zatiaľ na nule. Hriňák. Ani on sa do zakončenia nečovať, pretože tam bolo pískané a Košičania rozohrávali po nedovolenom základe. Uvidíme, čo vymyslí topolčianske mužstvo. Rozťahnutie do krídla, následné prenesenie naspäť na neviedli. Už je to naozaj dlhšiu dobu, čo Patrik Hruščák na domácej strane, ale aj Topolčany majú vo svojich radoch 6-gólového Milana Vaneka, ktorý vynikajúci blok teraz v podaní Hriňáka, ktorý šiel k zemi a vykryl Cigáňovo zakončenie a následne veľký Cigáň. Faul od Guziho. Zastavený čas a dvojminútové vylúčenie, ktoré tam ukazuje arbiter. Vladimír Guzi poslušne odchádza na striedačku. Branislav Cigáň sa vrátil naspäť na nohy. Pravá spojka topolčianskeho tímu a dôležitý hráč pre hostujúci celok. Teraz dokázal získať presilovku pre svoj tím a Topolčany by z toho potrebovali vyťažiť minimálne ten jeden gólovský priestor. No a čím skôr by to chcelo samozrejme pripraviť si zakončenie, aby tento formát ešte pretrvával. Cigáň. Nešiel do stredy, prihráva Arizanovičovi a následne stratená lopta. Košičania výborné. A že to tiež nebolo košer ani z opačnej strany. No a teraz sa píska a dvojminútový trest ukazujú rozhodcovia na hostujúcu stranu. Súboj mimo lopty a stráženie bránko.